Omladený káder futbalistov AFC považan sa v jesennej časti poriadne trápi. Po úvodných 8 kolách mali na svojom konte 7 prehier, iba jedinú výhru z úvodného zápasu a hrozivé skóre 6-22. Na domáci duel 9. kola nastúpili proti Seredi ako posledný tým tabuľky. Ako prvý sa do streleckej listiny zapísali hostia, keď sa presadil Kouchar a Sered viedla 1-0. Považancom sa však o pár minút podarilo vyrovnať, keď si Vlastenca strelil Juriš a bolo vyrovnané. Skore sa však opäť menilo v 32. minúte, keď hlavný arbitér nariadil pokutový kop, ktorý poľahky premenil Mikeš a hostia viedli 2-1. V prvom polčase sa im podarilo skórovať ešte raz, keď domáceho brankára obstrelil Vantruba a bolo 3-1. Rovnako 4 góly videli diváci v druhom dejstve. O tie prvé dva sa postaral hostujúci Vantruba, ktorému sa podarilo skórovať v 56. respektíve 71. minúte. Zvýšil tak už na 5-1 presereť a na svoje konto si pripísal hatrick. Šiestý gól hosti pridal v 83. minúte remeň. V závere ešte kozmeticky upravil na 2-6 domáci valík a považanci tak po tomto skôr tenisovom ako futbalovom výsledku odchádzali zo zápasu opäť bez bodov a ostávajú tak na poslednej priečke v tabuľke. Prelomiť sériu prehier budú môcť novomešťania v zápase 10. kola, v ktorom vycestujú na pôdu aktuálne 10. týmu treťoligovej tabuľky FK Beluša. David Cvitač, Televízia Pohoda.